Veronika, čo sa deje? Čo je? Santiago mal nehodu! Santiago! Ach, Bože môj! Volali z nemocnice, vraj, je to veľmi vážne. A z ktorej? Z centrálnej, musíme tam hneď bežať. Santiago, stav je vážny. Roberto, Bože môj! Alejandra. Ahoj. Nevieš, prečo Santiago neprišiel? Nie, chcela som sa ťa spýtať, či nezostal u teba. No, včera večer sme sa rozprávali a potom odfrčal na motorke. Ale domov večer neprišiel. Kde môže byť? Neviem. Nie, je to čudné. On nezvykne robiť takéto veci, že by zmizol na tak dlho, to nie. Začínam sa báť. Nie, nerob si starosti. Santiago bude v poriadku. Nezabúdaj, že zlé správy prichádzajú ako prvé. Idem mu zavolať. Diego, skôr ako zavoláš, Santiago priznal včera večer celú pravdu. Akú pravdu? No, ty vieš, o čom hovorím. Hm? To áno. Povedal, že sa mu páčim. A odišiel na motorke. A to mi robí starosti. Ako budem ďalej bez neho žiť? Ako? Santiago nie je mŕtvý, Veronika. Ale jeho stav je veľmi vážny. Prosím ťa, snaž sa upokojiť. Ale ako sa mám upokojiť? Veď je to môj jediný syn. Bola som proti tej motorke. Roberto, ty si vždy bol proti mne. Je to tvoja vina. Upokojte ju, ja idem do nemocnice. Chcem ísť s tebou. Nie, nie, Veronika. Nemôžeš tam ísť v tomto stave. Je to môj syn. Chod do nemocnice, ja sa o ňu postaram. Lucia, je to môj jediný syn. Chcem byť s ním, prosím ťa. Ja viem, ale teraz sa už upokoj. Doňa Veronika, ďakujeme Bohu, že Santiago žije. Upokojte sa, bude to dobré. Lieky na upokojenie sú v kúpeľni, prinies mi. Chcem byť so Santiagom. Chcem byť so Santiagom. Neplač. Aj nie. Neplač, Veronika. No tak. Upokoj sa, Veronika. Stále chceš, aby som odišla? Nudí ťa, čo sme robili? Nie, jasné, že nie. Tak prečo si držíš taký odstup? Nie je to jasné? Pre mňa nie. Veď sa k tebe správam božský, cesár. Áno, si božská v posteli, ale mimo nej ma obťažuješ. Vyhrážaš sa mi, manipuluješ mnou a všetko, čo je len možné. Mám na to právo. Som tvoja frajerka. Nie, Amelia, nemáš žiadne právo. A keď sa už rozprávame, poviem ti, čo chcem ja. Chcem, aby náš vzťah bol utajený. Čiže ty budeš bývať u seba, ja rovnako. Stretneme sa sporadicky, náhodne. Ak mám byť šťastný, urob to a začnem ťa mať rád. Hm? Nemám záujem. Dobre. Tak môžeš vypadnúť. Každý chlap zomiera túžbou po mne. Nepochybujem. Každý chlap si môže pokojne zomrieť. Ale ja chcem žiť šťastne. Ja si už nájdem spôsob, ako sa ťa zbaviť. Tu je ten zoznam ľudí a známok, ktoré treba zmeniť. No a peniaze? Len pokoj, David, nebuď nedočkavý. Dúfam, že mi takí boháči ako vy nepripravia podraz. Neboj sa, neotrhneme chudákovi chlieb od úst. Platíme ti dobre a dopredu, tak očakávam perfektnú prácu. Ako vždy, keď niečo robím. Vy
Vítajte, seňori, vítajte. To nemôžete žiadať. Pochopte, mať Manuela znovu v škole je krajne nebezpečné. A vydanie jeho otca to môže celé zhoršiť. Prosím. To je jedno. Nemôžete mu zakázať chodiť do školy. Nie teraz, keď sme zaňho s Guillermom zodpovední. Aha, nejaký druh adopcie? Približne. No, to je už zodpovednosť. Áno, ale to je náš problém. Vy len povedzte ochránke, nech sa radšej stará o bezpečnosť. Nesmieme si dovoliť zanedbať akúkoľvek drobnosť. Ale samozrejme, o to je už postarané. Ďalšia vec. Dcéra Lucie Pasovej, Alejandra. Správa sa dobre? Áno. No, mali sme malý problém, keď sem nastúpila na oslave. Viete, aké sú deti, celkom tam zdivejú. Isté. Áno. Ale aj tak na ňu dohliadnite. Boli problémy s ňou a mojim synom. Nechcela by som Estebana vziať z tejto školy pre Trenice s inými žiakmi. Viete, že moje príspevky sú dosť štedré. Áno. Chcem aj naďalej spolupracovať. Tak ako doteraz. Nenúďte ma to ukončiť. Chápem. Momentálne sme Santiago uviedli do umelého spánku. Zranenia sú veľmi vážne. Nezabúdajte, že pri nehode nemal na hlave helmu. Doktor, povedzte mi pravdu. Jeho stav je veľmi kritický. Urobte všetko, aby ste mu zachránili život. To už robíme. Napriek tomu nie som veľký optimista. Zranenia môžu zanechať veľmi vážne následky. Až vegetatívny stav. Ach, Bože môj. Je mi to veľmi ľúto. Veľmi. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hason, Dušan Sabo, Juraj Predberský, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Ak je to také dôležité, povedz mi to po vyučovaní, dobre? Pôjdeme na príjemnejšie miesto. Netráp sa, tu je to veľmi dobre. Isabela, už s tebou nechcem viac nič mať. Už zase? A naposledy. Tomu nerozumiem. Včera sme mali prvýkrát sex, nie? A zdá sa, že sme si to veľmi užívali. V tom máš pravdu, nebolo to až také zlé. No ale po tomto už s tebou nechcem mať vôbec nič. Ani ako frajer, ani ako priateľ. Ani ako nič. Ty
Ty idiot! Okamžite hovor, čo sa deje. Nemám rada ten pocit, keď som v nevýhode, chápeš? Ja som k tebe úprimný, Isabela. Už ťa nechcem. A to, čo sa stalo pre teba, nič neznamená? Budem úprimný. Nie toľko, ako si chcela. Prepáč, nebudem v tebe vzbudzovať falošné ilúzie. Už sa nič nestane. Akože nestane, už sa stalo. A veľmi dôležité. Nie, Isabela. Stalo sa to, čo sme obaja už veľmi dávno chceli. Je možné, že moje uvoľnenie bolo trochu výbušné, ale viac ako to ti už nedám nikdy nič viac. Oľutuješ to, aj tá suka Alejandra. Za toto zaplatíte. Rob si, čo chceš, ale ja názor nezmením. Oľutuješ každé svoje slovo, Esteban. Nikdy v živote som necítila takú istotu, že raz niekoho zničím a pomstím sa mu. A ešte si aj užijem, ako vás oboch zničím. To prisám. Si myslíte, že idete, senor? Prepáčte, mám schôdzku s mladým Artúrom a... Nechaj ho, pusť ho dnu! Ďakujem. Moje koleno. Tak, Don Rafael, sadnite si. Veď viete, že týmto si musí prejsť každý. Toto si zarobil taxík. Ale dávam vám oveľa viac ako obyčajne. Išlo to dobre, veľmi dobre. Veľmi pekne vám ďakujem. A... Myslíte, že by taxík zarobil aj viac? Viac? Don Rafael, musel by som robiť až do rána a to nie je fér. Zdá sa vám to málo peňazí? Nie, nie, vôbec nie, ale potrebujem, aby taxík zarábal viac. Viac? Don Rafael, veď to je vylúčené. A dovolte, ja si nemyslím, že by váš taxík niekedy zarobil viac, ako vám dávam. Nie, pravda, že nie, ale poprosím vás o láskavosť pri všetkom rešpekte k vám. A prosím vás, to, čo zarobí taxík, odozdajte osobne len mne. A aj keď príde môj syn, jemu nie, len osobne mne. Lebo ak nie, pri všetkej úcte by sme ďalej nemohli uzavrieť naše obchody. Rozumeli ste mi? Áno, rozumiem, samozrejme. Pán Viejo, skončili sme. Nie, upokojte sa. Senior, opatrne, moje koleno. Koleno, opatrne. Páči sa. Ďakujem. Pozri sa. Vraj ste mali veľmi príjemnú chvíľu s mojím bratom. Ani netušíš, o čom sme rozprávali. Ale tuším, čo ste tam robili. Ale prestaň, Lolita, ty sa nezmeníš. Nie, fakt nie, rozprávali sme sa. S Davidom absolútne nič nebolo. To je nuda. Ani ste sa nedohodli, že sa stretnete? Áno. Predstav si, že dnes ma pozval na kávu. Tvoj brat je úžasný. Myslím tým, že je to veľmi dobrý človek, aj kamarát. Vážne? No, Rocio, ty ma neoklameš. Dokonale ťa poznám a viem, že sa tešíš na to stretnutie. Ale poviem ti, že si veľmi rýchlo zabudla na Manuela. Nie, Lola, vôbec nie. Dobre, vieš, že sa mi tvoj brat vždy páčil. Ale s Manuelom je to iné. Stále k nemu niečo cítim. Ako to vysvetliť? Pochop, je to niečo hlbšie ako fyzická príťažlivosť. Dobre, o tom musíš byť presvedčená ty, nie ja. Len ti chcem povedať, aby si sa do neho nezaľúbila. Pozri, jeho zaujíma iná žena a ty budeš len trpieť. Tak to je. Daj na mňa. Thank you.
Ahoj. Esteban, zdraví sa aj mimo posteľ. To by si chcela. A videl si Isabelu? Nie. Prosím ťa, už sa ma na ňu nepýtaj. S Isabelou sme sa rozišli. Včera to vyzeralo inak. Včera je minulosť. Dnes sme sa rozišli. A dnes sa určite začne môj vzťah s Alejandrou. Esteban, pozrime sa, ako rýchlo a ľahko meníš svoje city. Hlboko si klesol. Dávaj si pozor, čo hovoríš. Už sa nedá hĺbšie klesnúť, ako klesla tá špina ako ty, alebo niektorá z tvojich kamarátok. Alejandra je na rozdiel od vás jedna princezná. Dobre, ďakujem. Pripravujem dnešný obed. Dobre. Lucia neprišla? Nie, ale bude tu každú chvíľu. Á, dúfam, že áno. Prosím, povedzte jej, že keď bude zostavovať dnešné menu, nech pripraví čosi špeciálne. Niečo oslavujeme? Áno, iste. Privítame Estebana San Miguela a Manuela Cervantesa, ktorí sa vrátili. Ach, jasné. Zabudla som, že San Miguela oslobodili. Áno, dobre. Presne tak. Je vhodné, aby sa cítili dobre, boli zase v pohode a myslím si, že keď im bude chutiť, je to dobrý začiatok. Rozumiem, senior Donnelly. Pripravíme to všetko tak, aby to bolo naozaj perfektné. Výborne. Som si istý, najmä keď ste tu vy, že to dobre dopadne. Ani neviete, ako sa teším, že ste tu so mnou. Teda, že tu pracujete. S dovolením. Deje sa niečo? Čo, rozišiel sa s tebou frajer? Odkedy si taká klebetná? Prestaň, povedal mi to. Aj to, že jeho frajerkou vraj bude Alejandra. Pozri, potrebujeme tento rozchod, aby náš vzťah fungoval v budúcnosti. Obdivujem tvoj optimizmus v prognóze vašej budúcnosti. Nie optimizmus, ale istotu. Keď sa dozvie, že som tehotná, jeho vzťah s Alejandrou skončí. Si určite tehotná? Samozrejme. Preto mi je tak ľúto Alejandry, vieš, keď bude do Estebana najviac zalúbená. Ich vzťah sa skončí, lebo sa vráti ku mne. Aj tak, ty a Esteban, to je veľmi choré. Čo je oveľa lepšie ako tvoje skrachované vzťahy a tvoja budúcnosť v chudobe. Esteban, Manuel, myslím, že nepreháňam, keď vás za všetkých, čo tu pracujeme, vrátane vašich spolužiakov, opäť veľmi srdečne vítam. Sledovali sme všetko, čo sa dialo od zmiznutia Manuela a únosu Estebana. A myslím, že sa každý z nás svojím spôsobom modlil, aby všetko dobre dopadlo. No a fakt, že ste s nami, znamená, že s tým spôsobom boli modlitby vyslyšané. Takže vitajte zas v tejto škole. A dúfajme, že sa tieto hrozné udalosti viac nezopakujú. Bravo! Ďakujeme, senior Donnelly. Esteban? No dobre, priznávam, že po týchto slovách som nemal najlepší pocit, lebo nesprával som sa práve najlepšie. Aj vy ste boli mladí, nie? To áno. V dobe kamenej. Vidíte, študujeme dejiny. To ma teší. A ďakujem vám za toto privítanie. Som veľmi rád, že vás vidím. Dobre, a ja vám chcem za všetko poďakovať. Nemáte za čo. A aj vám, decka. Nezostáva mi nič iné, len pozvať vás dvoch a vás všetkých na špeciálny obed na vaše privítanie. Bude v jedálni ako zvyčajne. Poďte so mnou na chvíľu do kancelárie. Prosím, poďte. Hneď sa vrátia. S
spokojná? Áno, so snahou byť ľahostajná voči takej nepríjemnosti, ako je stretnutie s tebou. Á, prestaň utočiť. Len chcem vedieť, či sa tešíš ze Stebanovej pozornosti. Veľmi, lebo ako vidím, ostatní vedia viac ako ja. To svedčí v jeho prospech. Tak sa teš s ním. Isabela, nerozumiem tejto poznámke. No tak, Alejandra, ja viem, že som prehrala. Esteban chce byť s tebou. Uži si to. Vieš čo? Vôbec ti neverím, lebo ty sa nikdy ničoho nevzdáš tak ľahko. Nepoznáš ma. Myslím to vážne. Uži si to. Nikdy nevieš, kedy všetko stratíš. Pozri sa na mňa. Veronika. Čo sa stalo? Čo povedal lekár? Ešte je predčasné stanoviť dôsledky nehody. Roberto. Santiago zomrie. Nie. Uviedli ho do umelého spánku, čo môže trvať dlho. Chcem ho vidieť. Chcem. Moje dieťa. On to neprežije však. Ale prežije. Je to ešte dieťa. Lekári robia všetko, čo je v ich silách. Ak sa mu niečo stane, rodina sa rozpadne. Toto nie je vhodný moment myslieť na také veci. Chcem ho vidieť. Teraz ho nemôže nik navštíviť. Snaž sa oddychovať, áno? Chcem byť s ním, Roberto. Chcem byť so Santiagom. Ten Donnelly dnes Estebana pekne privíta a stavím sa, že ho zajtra bude chcieť vykopnúť. Tomu sa hovorí manipulácia pokrytca. Ahoj. Ahoj, ako sa máš? Dobre. Ty nie si v škole? Ide o to, že Santiago mal nehodu. Čo? Áno, mal nehodu na motorke a leží v nemocnici. Vážne? Ale to je strašné. Bude lepšie, keď sa vypýtaš zo školy a pôjdeš tam. A áno, dobre, budem tam o chvíľu. Boskávam. Ahoj, pa. Čo sa stalo? Santiago mal nehodu na motorke. Jeho stav je veľmi vážny. Čo robíš? Nemám čas. Dobre. A počkať. Na mňa má vždy každý čas. Ste nadržaná? Ako to so mnou hovoríš? Čudujete sa? So mnou takto nehovorí žiaden otrok. Ja nie som váš otrok. Vy jedno nevychované dievčisko. No a čo ti je? Potrebuješ zbičovať? Nie. Mňa nikto nebude ponižovať, ani urážať. A keď budem mať na vás chuť, vyhľadám si vás. A zároveň vám sľubujem príkladný trest. Naučím vás rešpektu. Hablando sobre ti y no me importa ya lo que puedas pensar. Si estás sufriendo hoy por mí, no me importa más. Se fue tu oportunidad. Dame, dame, dame una respuesta para este... Ahoj. Čo tu robíš? Mama, pracuješ v mojej škole. O nič nejde. Ale mal by si byť v triede.
Nech sa páči. Čo to je? Potrebuješ ich, či nie? Jasné, že áno. Ale to som nemyslela. Odkiaľ máš toľko peňazí? Robil som pre spolužiakov nejaké práce. Chceš povedať, že zaplatili tak veľa za nejaké školské práce? Nie, David. Ale áno. Študujem s ľuďmi, pre ktorých nie sú peniaze žiaden problém. Duševná práca niečo stojí. Keby si nebol taký dobrý a rozumný syn, bola by som veľmi znepokojená, že príjmam od teba toľko peňazí. Veď ich potrebuješ. Doma máme veľa problémov. Zaplietol si sa do niečo? Nie, mama. Len mi ver. Senior Donnelly, chcú s vami hovoriť žiaci. Ďakujem, nech vojdu. Poďte. Ďakujem. Ako vám môžem pomôcť? Senior Donnelly, chceli by sme sa vypýtať z vyučovania. No dobre, ale za akým účelom? Môj bratranec Santiago mal nehodu a leží vo vážnom stave v nemocnici. Strašné, taká tragédia. Takže môžeme ísť? Áno, samozrejme, choďte čím skôr a prosím vás, informujte ma o všetkom. Dobre. Choďte už. Ďakujeme. Bože môj, čo sa to len deje? Senior, čo sa stalo? Čo vás trápi? Doris, ja už neznesiem ďalšie tragédie. Stále je niečo... Čo sa stalo? Práve som sa dozvedel, že Santiago mal vážnu nehodu. Nie, ty pôjdeš iným autom. Prečo? Lebo ideme iným smerom. A hlavne preto, že to tak chcem. Nebuď taký agresívny, Cesar. Amelia, dochádza mi trpezlivosť. Uvidíš, jedného dňa ti... Stiahneš mi nohavičky a dáš mi pár po zadočku. Ó, to bude paráda. Tichšie. Prestaň, Amelia. Zostaň tam. Nie. Čo je to? Nejaké spisy o Cervantesovi. Prečo ich máš ty? No, pretože ich musím odovzdať Vanese. A čo je so Cervantesom? Budú ho stíhať. To som čakala. Áno. Ale čo bude s Manuelom? Zatiaľ je pod našou ochranou. Snáď budú s Estebanom ako bratia. Nuž... Pochybujem o Estebanových dobrých úmysloch. Verím jeho sľubu. Aby som bol úprimný, pochybujem o jeho sľube tak, ako o tvojom. Daj nám šancu. Možno je to posledná, ktorú máme. Vidíte ich? Nie. Striko. Čo sa deje? Prečo sa cítim tak čudne? Bola si veľmi rozrušená. Dali sme ti sedatívum. A Santiago? Roberto je v nemocnici, ale zatiaľ nemáme žiadne správy. Santiago je mŕtvy? Veronika, teraz musíš byť veľmi silná. Ako mám byť silná, keď môj syn je... Pozri, nepredbiehaj udalosti. Ešte nevieme, ako na tom je. Môžeme len dúfať, že... Áno. Len dúfať. Mm. Kam ideš? Do nemocnice za Santiagom. Pomôž mi, prosím ťa. Prestaň, ešte nemôžeš stať. Si na tom zle.
Pochop to, Veronika. Ty to pochop. Nechcem tu zostať. Chcem vidieť Santiaga. Chcem byť s ním. Ale ty... Nesmieš. Nesmieš, lebo sa ti môžu otvoriť rany. Nie. Prosím ťa, nechop. Lucia, nezostanem tu. Chcem vidieť Santiaga. Odvezieš ma do nemocnice. Čo získame tým, že tam pôjdeme? Prečo tu nepočkáme na správy od Roberta? Už som ti povedala, nebudem tu čakať na Roberta. Chcem vidieť, ako sa má môj syn. Je to moja povinnosť ako matky. Chcem tam byť. A hotovo. Ak sa budeš takto správať, otvoria sa ti rany. Lucia, to ma nezastaví, ja idem do nemocnice. Doňa Veronika. A to je čo? Nechcem si nič dávať. Len mi pomôžte dostať sa do nemocnice. Lebo ak sa mu niečo stane, tak vám to neodpustím nikdy. Odvezieš ma do tej nemocnice? Jasné, tiež si to myslím. Mládež, ticho prosím. Ticho prosím. Nevidíte, že nám Dorotea chce povedať niečo veľmi dôležité? A za čo vás vyhreší teraz? Mám zase zlé správy. A čo sa stalo? Santiago mal včera vážnu nehodu. Je v nemocnici, kde sa mu snažia zachrániť život. Ďakujem, že ste prišli. Nie, strýko. Radi sme prišli. Čo povedal lekár? Je v umelom spánku. A nepovedal nič viac? No, viete, Santiago utrpel vážne zranenie chrbtice. A je možné, že poškodenie bude trvalé. A to čo znamená? Je pravdepodobné, že Santiago už nebude chodiť. To mi je ľúto. V poriadku? Veď to už vieš. Ako si to urobil? To je jedno. Hlavne, že máte také známky, aké ste chceli. David, si fakt dobrý. Naozaj? Verte mi, cítim sa veľmi pyšný. Šťastný rok. To budú rodičia prekvapení. Chcel by som vidieť výraz Donnellyho, keď to zbadá. To treba osláviť, nie? David, dáme si niečo? Jasné, nemáme každý deň také dobré známky. Nie, nie, nie. Dnes nie. Ďakujem. No, Dávid, nekaz oslavu. Nechcem kaziť oslavu, ale chcel by som navštíviť Santiaga. Vlastne, aj vy by ste mali ísť. Aký to má zmysel, keď je v bezvedomí? Vôbec nevníma. Ani nebude vedieť, že sme tam boli. Šťastný rok. Aj vy by ste mali ísť. A kam? No, za Santiagom. Do nemocnice. Ak chceš, odveziem ťa. OK. Ďakujem za známky. Pozrite sa, čo som zohnal. A to je čo? Fotky toho politika s dievčaťom z Trouma aféru. Toto nič nedokazuje. Ale senor, sú tam spolu. Áno, vidím, že sú na fotke spolu. A čo? Čo je na tom? Je trestné kráčať spolu? Ale senor... Senor, tieto fotky len majú podporiť to video, ktoré ti ponúkli s nimi dvomi v intimite. Kde je? Je to súrne, Mendes? Šéf, ten zdroj začal špekulovať. Bože môj. Buď zaplatíme, čo chce, alebo prídeme o prvenstvo. Mm.
Ešte sa hneváš? Tak uzavrime mier. Ak chcete tvrdú hru, hrajme tvrdo. No dobré. Aby si vedel, že je to vážne, nechám na teba trest, čo mi uložíš za zlé správanie. Nekšeftujem s nepriateľmi. A navyše, koledujete si o problém. To nevadí. Dobre, tak poďte so mnou. A kam? Čo na tom? To ma neupokojilo. V tom je krása rizika. Berte alebo nechajte? Beriem. Dobre, tak poďme. Ale ako pôjdeme na to miesto? Autobusom, taxíkom, mojim autom? Jasné, že vašim autom. Nie som idiot. Poďme. Roberto! Čo tu robíte? Prepáč, nedalo sa inak. Kde je môj syn? Na jednotke intenzívnej starostlivosti. A je niečo nové? Stále ho pozorujú, ale v prognózach sú opatrní. Môžem ísť za ním? Nie, to nemôžeš. Chcem byť s ním. Nie je to vhodné. Momentálne je v bezvedomí. Ani mne tam nedovolili ísť. Je to môj syn. Sestrička, môžem vidieť syna, prosím vás. Zistím, čo sa dá robiť, dobre? Len pokoj. Poď si sadnúť. Poďme. Poďme, David. Santiago jazdil ako blázon, však? Áno. Snáď bude v poriadku. Nie je fér, že sa dobrým ľuďom ako on stávajú takéto veci. David, chcem s tebou hovoriť o inej veci. Pozri sa, ak chceš, aby som splatil tie peniaze, čo ti dlžím, tak radšej pôjdem. Nie, lebo upokoj sa, nejde o to. Pozri, ja viem, že som bol k tebe v poslednom čase odporný. Chcem sa ti ospravedlniť. Ty? Esteban San Miguel sa mi ospravedlňuje? No vidíš, je to tak. Dávid, nechal som sa uniesť aroganciou a zlým rozpoložením. Prepáč. Len pokoj. Ospravedlnenie sa prejíma. Veď aj ja som sa vtedy zle správal. Neviem, zrejme sme obaja boli len nervózni. Áno. Ale je tu ešte Alejandra. A čo je s Alejandrou, Esteban? Páči sa ti. Áno, veď aj tebe. Áno. Pozri, myslím si, že v tejto chvíli sa váhy naklonili v tvoj prospech. V tejto chvíli? Áno, v tejto chvíli. Pozri, Esteban, ja som človek, ktorý nikdy nestráca nádej. Dobre. A máme za sebou ďalší deň. Povedzte, kam idete? Idem domov. Odveziem vás? Nie, bývam veľmi ďaleko. To nie je problém. Ak chcete, odveziem vás tam, kam sa vám to hodí. Ste veľmi láskaví, ale ja vás nebudem obťažovať. To nie je obťažovanie, inak to nenavrhnem. Okrem toho sa nenamáham ja, ale auto. Nie, vážne, odveziem vás kam chcete, aj k vám domov. No. Dobre, v poriadku. Prosím. Ďakujem. Tu máš peniaze. Výborne. Dobre. A video? No jasné. Páči sa. Ale toto je jediná kópia, však. Samozrejme. A my sme sa nikdy nestretli.
toto video si získal akokoľvek, len nie cezo mňa. Dohodnuté. Takže ruku na to. Dohoda. Dobre, takže ja už musím ísť. Veď aj ja, totiž čaká ma exkluzívna správa. Bolo mi potešením, ďakujem. Veď aj mne, ďaká. Účet prosím. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.